Tu jsme na najsevernejšom cípe jazera v severovýchodnej časti. To vidíte, to je taká vlastne veľmi pokojná zátoka. A sú to aj také zaujímavé stromové brány veľmi starých bukov. A to je typický buk v tejto oblasti. Veľmi starý, prostredného veku. Som tam mladý. A všelijaké iné pekné listnáče. No, povedzte, no tak chcete, aby táto tichá zátoka bola nejak nevkusne využívaná. Keď tu môžete mať také pokoje, ticho. Teda, nechajme prírodu. Nech si žije svojim tempom. Ona to vie najlepšie. Všetko pre nič. Nie, nie sme v Stredozemi. Sme len vyhorlate. A nechajte si tieto prírodné krásy ukradnúť. 10-15% divočiny. To by bolo ideálne. Chráňme prírodu. Chráňme. Všetko pre nič. Keď zachováme lesy, priatelia, napojíme pramene. Tak, napojíme pramene. Aby sa lesom potokom darilo. Aj vyhorlackým pralesom. Poďte so mnou cez most. Jeden z mnohých potokov, ktorý napája morské oko. Hlavne zo severu ich tečí veľa, ale aj tento taký z východu viac. Niektoré možno aj zo západnej, hlavne z východnej a severnej. Pozrite, aké nádherné obrovské paprade je vedľa potoka. Nedovoľme toto zničiť, nedovoľme to zdrancovať. Zachovajme divočinu, zachovajme prírodu pre nás všetky a budúce generácie. So mnou ideme cez most. Pekne nám to žblnkoce. Žblnk, žblnk. No a ideme. Opa. Počujete to ticho? Enjoy the silence. Tak si vychutnajte to ticho. A chránte to tu, aby to ticho vždy aj mohlo ostať pre všetky ďalšie generácie. Zase bobor. Alebo niečo iné. No ale, ak to bolo on, tak chránte to tu, aby sme to zachovali pre budúce generácie. Toto je jedna z najkrajších panorám z východného brehu jazera. Spod vrchu veža a toho svahu, ktorý s ním súvisí. Takže máte takú peknú vyhliadku na západný breh jazera smerom na Kaštielik. Áno. Ďalšia pekná vyhliadka z východného brehu. No, na západný. Na východnom brehu jazera nie je tak veľa lavičiek, ale nejaká sa občas nájde. Aj na takomto kmeni vidno cyklus života stromu. Postupné odumieranie, potom sa rozpadne, spadne. Rozloží sa. Ale poslúži na ďalšie živiny. A my sme už takmer na konci našej cesty. Vychutnajte si ďalší výhľad na západný breh. A celkom pekná šíra výhľadka. Už sme skoro pri Hanze. Východná zátoka. Ale ten most, ktorý sme videli skôr z západného brehu. Na východnej strane. A má aj zapradlie.
západný breh. Nádherné vidieť aj tam časť tej východnej zátoky. A tam je kaštielik, tam sme boli. Tak to nie. No. Paráda. Ryby tu čupkajú. A tu máme nielen lavičku, nielen most, ale obidve naraz. No sme tu na východnom brehu. A sme už takmer na konci na zase južnej zátoke, sme blízko Hrádze. Už sme skoro tam. A sme tu. Tam je Hrádza. A tam je breh, na ktorom sme boli ráno. Tak. Trošku unavený, ale už ideme. A výlet sme završili, ale o to viac vidíte, že je nutné toto miesto chrániť a všetky okolo tradácie, celé pohorie, všetku túto zachovalú divočinu, nielen na východnom Slovensku, nielen na Zemplíne, ale i na celom Slovensku, v strednej Európe a aj celosvetovo, jasné. A posledné rozprávkové prekvapenie dnešného dňa, to sú korene. Pozrite na tú masívnosť. A musí by sa aj ukryť, keby pršalo. No, neodporúčam to, ale tak. No, sme na Hradci, je okraj a teraz zvolíte morské múko a ideme na podvečerný šprint dole na parkovisko Krivec, potoku Krivec. Čiže potajú tam struhy, jazdo vyzerá nádherne a sa mi chodí porozumie, že ako by to bol niečí umelecký výtvor, hoci prostredníctvom prírodných a fyzikálnych zákonov. Chrajme to, chránu divočinu. Aspoň 10-15% našej krajiny. Položené morskému oku. Aj, vyhodla tu. Ráno bolo pekne slnečno, teraz je už trošku pod mrakom, ale počúvajte. Neohroste toto ticho výstavbou. Okno nám tam pekne počuť šumieť pozadí. Áno, bolo slnečnejšie, keď sme sem išli hore. Tu po mojej ceste k jazeru. A pozrite, trochu vtedy ostro svietilo slnko, tak som ho radšej nefotil. To je prístrešok. Je to už vyše 50 rokov, od 70 rokov. Prezývajú ho kozmodrom, má taký, neviem, možno trochu futuristický vzhľad. Tak, možno trošku a la raketa, alebo niečo na ten spôsob. Rekonštruovali ho v roku 2014. Takže ho nepoškodzujte, no. Dali sa nem záležať. A samozrejme berte do hoja aj toto. Prírodná rezervácia PR, Vyhrlácky prales. Tuším, je to už aj NPR. Najnovšie. V A zóne, najprísnejšia ochrana. 5. stupeň ochrany. Žiadne autozákladné ohno, člnkovanie, plávanie, voľné zvieratá, zbier rastlín alebo zvierat a tak ďalej, tak ďalej. Žiadne rybačenie. Proste len to obdivujte a vychutnajte si prírodnú rekreáciu. Keď dnes završujeme náš poučný výlet po Vyhorlace pri morskom oku, k malému morskému oku, a celú tú divočinu a všetko s tým spojené, tak my tak mi len tak napadá, že no si pomyslel, oh, aký to má zmysel, ale ochrane prírodu, tým všetky lobbysti a to tí, a to rozobrať a vydrancovať a predstavať a neviem čo. Ale že to má zmysel, keď ľudia nie sú ľahostajní, apatickí, že sedia na zadku a čakajú na zázrak a keď sa ozvú sa za tie veci jasným hlasom, na hlas v dostatočnom množstve, tak môže to zmeniť svet k lepšiemu. Netreba sa preto bať, treba sa ozývať a treba prírodu chrániť, poď to naše spoločné dedičstvo a nie je to niečí majetok na drancovanie. To si treba uvedomiť najviac. Takže Boh ochraňuj Vyhorlát, morské oko a uvidíme sa niekedy nokedy. Dovi. Počuť dotle, šumí, aj keď sme na parkovisku. Parkovisku von prírody. Pánok, koša. Použil už to nie je bufet, no ale zobídete sa aj bez neho. Nachajte vám niečo, môžu predať.
Sľúbil som vám mená potokov tu, v údolí Okny, tak ich vymenujem od severu po juh. Krivec, Lysaka, Skalný potok, Čremošná, Barlahov, Havranec, Falašov potok.